Ja. Nechápem tých ľudí, čo obviňujú ma za to, že húlim, za to, že som ja svinia. Vraj ohovára on ma jediný, pritom ma bere do papule polka dediny. Jebem na to, jebem ja na vaše keci. Bavte sa o mne, čo chcete od veci. Proste ma nezaujímate, ste trogery. Pochopte to, že ste iba fošeri. Dávate príbeh, ktorý nemá zmysel. Dávam len na to, že čistý tu nezmysel. Zvalím si špeka, odpálim sa jak svinia a budem kúkať na teba. Čistá technika, útočím na teba a dávam ti dýka, dávam ti všetko, čo potrebuješ mať, aby si sa vedel do hudby zapájať. Dávam ten freestyle, dávam ho tu hrde, dávam to pritom a je mi to jedno. Dávam si freestyle, dávam ho hrde, smejem sa na tebe, je mi to jedno. Smejem sa na vás, čo o mne vyprávate. Polopravdy stále rozprávate, serem ja na vás, vy falošní priatelia, čo ohovárate, taký ste za chrbtom vy, smrdi, ktorí po mne kúkáte, poviem vám úprimne, stala sa vec, ktorá ťa pochytila, počul si FB zvuk, freestyle nahodila sa tá téma, že freestyle dávam, že som taký, že odpadávam, 3 špeky, 2 tačáky do toho, odpadneš, budeš kome, neviem pre koho. Je to štýl proste životný, ja.